Kde je za 100 diaľkové? Ja ho mám. Čo? Ja som čašnička a ja rozhodujem o tom, čo pôjde. No nie, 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 my tu nebudeme pozerať tieto nejaké nemocničné seriály slovenské. Toto je chlapská krčma. Vicky, daj nám ten odhľad, no, okamžite. Daj ho. No, tak si ho vezmite, chlapci, tak? Tak ja ti tam. No? Zober to ty. No čo, ja, bojíte sa? Ja nebudem ti tam pchať ruku. Daj nám ten odhľad. Hej, hej, co to tu vystráte? Sergej, ona nechce dovoliť kúkať futbal. Daj nám to diaľkové, veď zmeškáme polčas. Sklapni už, no, daj to sem, Viktor. No poďme, poďme, ja som tu šefino. Tak, dávaj a pozeráme. Nie, ani čo tu kukať nebude. No prečo? Nie, máme robotu. Musíme urgentne zorganizovať turnaj v Šipkách. Aký turnaj? To je čo za blbý nápad. Nekecám a makám. Turnaj začína dnes. Dnes? Hej, dnes. Ale vy dvaja zrobíte plagáty. Dobre, bude to turnaj dvojic. Dobre, tak ale môžeme aspoň dopiť pivo, nie? No ale na ex, poďme švihom. No a ty, Viktorko, každému povieš, že kto sa prihlási, tak dostane jeden drink zadarmo. A ty chceš skrachovať? Však im to len sľub, nie? To ešte neznamená, že aj dačo dostanú. No, okej, je to tvoj bar, takže ako chceš. Neverím. Tu sa nič nezmenilo, odkedy som tu nebol. Jakže nič? Však sme prerabali. David Bor. Teda... Nič okrem teba, kočka. Ty si stále krajšia. Rada ťa vidím. A ja teba. No čo, chlapi? Kedy bude ten turnaj? Dnes. Kľudne sa môžeš aj prihlásiť. Ale pozor, zubárko, tu trafiame terč a nedajaké pohnité zuby. Aha, tak potom škoda, že som netrénoval trochu viac, lebo teraz tu budem iba za ukecaného Bratislavčana. Prepáč, mohol by som byť potom s tebou v týme? Že by sme sa aj rozdelili o tú výhru, neboj sa. Dobre, jasné. Páči sa. Ďakujem.